Zdravím. Dneska by sme si vymenovali 5 najčastejších chýb, ktorých sa rodičia dopúšťajú a ktoré môžu veľmi silno ovplyvniť sebavedomie ich detí. Prvá chyba, ktorú by som chcela spomenúť, je to, keď rodičia kritizujú osobnosť namiesto toho, aby kritizovali činy. To znamená, že keď dieťa spraví niečo zlé, tak rodič namiesto toho, aby začal hovoriť, že to, čo to dieťa urobilo, je zlé, začne hovoriť, že je sprostý, začne hovoriť, že má obidve ruky ľavé, že je nedorobený a že nič nedokáže. No a v dôsledku toho dieťa si neodniesie nejaké ponaučenie, ale len pocit hanby a pocit bezcennosti. Ďalšia chyba, ktorej sa rodičia dopúšťajú, je to, že porovnávajú svoje deti s niekým iným. Pozri sa, ty to nevieš a susedov syn to dokázal, má lepšie výsledky, alebo so súrodencami, keď porovnávajú. Ja viem, že rodičia, a ja takisto už som rodič a chápem to, mám preto pochopenie, že väčšinou to robia preto, aby to dieťa vnímalo ako motiváciu. Ale bohužiaľ efekt je presne opačný. Dieťa nezačne konkurovať, ako by to rodič chcel, ale naopak začne myslieť, že je neschopné a že nič v živote nedosiahne. Jediné porovnávanie, ktoré má naozaj zmysel a môže dodať dieťaťu motiváciu a síly, je porovnávanie jeho so samým sebou. Napríklad poukázať mu, že pred mesiacom niečo nevedelo, ale teraz to už vie. Teraz to už zvláda. Tomu pozdvihne sebavedomie. Alebo naopak, upozorniť ho na to, že pozri sa, vtedy si to zvládol veľmi dobre, napríklad nejaký predmet, nejakú písomku a teraz si to neurobil dobre. Čo si vtedy urobil inak, že si to dokázal? Nech sa zamyslí nad tým, že či vtedy si vyčlenil viac času, alebo napríklad, že či na chvíľku vynechal svoje koníčky a prestal sa im chvíľu venovať. A tým pádom ho viac nakopneme a motivujeme, aby sa zamyslel nad tým, že čo vtedy urobilo oveľa lepšie a čo teraz zanedbalo. Ďalšou chybou, ktorú by som chcela spomenúť, je to, že niektorí rodičia majú príliš veľké očakávania od detí. To znamená, že chcú, aby boli vo všetkom najlepší, aby mali samé jednotky. Lenže, ak dieťa cíti, že je milované iba vtedy, keď je úspešné, tak s časom sa naučí žiť v neustálom strachu zo zlyhania. No a z toho strachu potom vzniká čo? Presne prokrastinácia, perfekcionizmus a nízke sebavedomie. Musíme si uvedomiť, že zdravé sebavedomie sa formuje nie v dokonalosti, ale práve vtedy, keď dieťa má pocit, že je milované a prijaté aj vtedy, keď robí chyby. A nebude sa báť tie chyby robiť. Dieťa, ktoré má pocit, že nikdy nie je dosť, si v dospelosti nevie dopriať oddych. Pretože v hlave majú stále pocit, musíš viac, ešte to nie je dosť. Ďalší bod je naozaj veľmi nepríjemný, a myslím si, že je to veľmi veľká chyba. A to je odopieranie lásky ako spôsob trestu. To je vtedy, keď dieťa urobí nejakú chybu a rodič sa s ním prestane rozprávať, nevšíma si ho, odmieta ho, alebo mu dáva najavo, že si jeho lásku musí zaslúžiť tým, že niečo urobí. My ako rodičia a našou najdôležitejšou úlohou je ukázať dieťaťu, že láska nikdy nie je podmienená. Láska je len tak. Láska je dar, ktorý dáva rodič dieťaťu. A rodič miluje dieťa také, aké je. A nie preto, že robí niečo, čo on chce, alebo je dokonalé, alebo nerobí chyby. Takéto dieťa, keď vyrastie, bude mať veľmi veľký strach z odmietnutia, bude robiť všetko, aby sa zapáčilo každému a bude mať nízke sebavedomie. No a posledná, piatá chyba je, keď rodič nedovolí dieťaťu robiť nič samostatne a všetko robí zaňho. Rozhoduje sa zaňho, všetko vybavuje zaňho a chráni ho pred každým problémom. Sice môže to znieť ako starostlivosť, ale v konečnom dôsledku bereme dieťaťu možnosť rásť. Keď potom vyrastie a príde do reálneho života, tak zrazu zistí, že sa nevie samostatne rozhodovať, že sa bojí konať, lebo nikdy predtým nemuselo. Takýto rodič, ktorý všetko riadí, on získa tú kontrolu a preňho to je niekedy veľmi upokojujúce, ale pre dieťa to je naozaj veľmi zlé, pretože s časom stráti seba dôveru. Najlepšie je dieťa sprevádzať, to znamená dovoliť mu urobiť chyby. No a potom ho naučiť, ako sa môže z toho poučiť do budúcnosti a čo s tým môže urobiť. Teda zhrňme si to. Sebavedomie nie je niečo, čo mu môžeme tomu dieťaťu dať. To sebavedomie si buduje samé. Buduje si ho z našich slov, reakcií a z toho, ako sa ku nemu správame. Predsa len cieľom rodiča nie je vychovať dokonalé dieťa,
ale pripraviť dieťa do života. A najdôležitejšie je, že keď aj urobí chybu, neustále mu musíme ukazovať, že je ľúbené, že je prijaté a že vždy ho budeme mať radi. To bola dnešná téma, dúfam, že sa vám páčila a vidíme sa na budúce.